Vítam vás v Rybárskej televízii. Dnes sa budeme rozprávať s Rudom Švarcom. Už sme ho dlho nevideli. Teda vy ste ho dlho nevideli. Ja ho vydávam každé 2 týždne, lebo spolu robíme. No a budeme sa baviť o love sumcov, pretože Rudo prišiel z jednej výpravy a celkom dobre sa mu darilo. Teraz nás ale zaujíma. Rudo, ideš na výpravu na sumce, nájdeš si, dajme tomu, týždeň čas a oplatí sa ísť na jedno miesto, alebo striktne si stanoviť, idem sem, alebo ako je to? Tak v podstate tá príprava na samotný lov spočíva asi v tom, že aspoň v mojom prípade mesiac zhruba dopredu sledujem Slovenský hydrometeorologický ústav a jeho stránku, kde v podstate ma zaujímajú hlavne výšky hladín jednotlivých tokov a samozrejme teplota vody, nakoľko ten úvod sezóny, ako všetci vieme, je spojený aj s nerezom sumcom, hlavne v tých podmienkach, ako to bolo tento rok, že jednoducho ten nerez bol posunutý. Hej, reálne nerez na niektorých riekach prebiehal niekedy v polovici júna, takže tá žrávosť po nereze bola akurát presne v termíne, kedy za nimi plánovali tú výpravu, čiže niekedy prvá polovica júla. Človek ale mieni, príroda to dokáže veľmi rýchlo zmeniť, môžeš sledovať výšku Dunaja, koľko chceš, lebo viem, že tvojho srdcovkov je Dunaj. No a potom máš aj nejaké alternatívne riešenia a viem aj to, že po týchto teplotách, čo boli, prišli hrozné búrky v Alpách. Čo to spravilo s Dunajom a s aktivitou rýb a ako si to riešil? Tak v podstate hlavne, keď ideš na dlhšiu dobu ako my, že sme mali na pláne 7, 8, 9 dní stráviť pri vode, tak ako tam sa môže v priebehu tejto doby stať čokoľvek. Hej, stačí jedna búrka v podstate z rieky, aj z také veľké ako je Dunaj, urobí v podstate nechytateľnú rieku, takže tam už potom treba mať dopredu aj možno prichystané nejaké alternatívy. Preto hovorím, že netreba sa zameriavať pri príprave na ten lov len na jeden revír, ale lepšie mať nejaký prehľad, možno nejakých 2-3 revírov, ktoré v podstate človek buď pozná, alebo keď ho nepozná, tak aspoň vedieť otypovať trochu, že kde by tá ryba mohla brať. Takže áno, ako hovoríš, treba sa vybrať na ryby a v priebehu aj tej rybačky treba sledovať teplotu vody, treba sledovať predpovede meteorologické, či budú nejaké zrážky, či budú nejaké búrky a samozrejme prietoky vody. Hej, to už vidí človek priamo na mieste, že či niekde vyššie neho bola búrka, no a už potom sa prispôsobovať tej situácii konkrétnej, ktorá nastáva v tom okamihu. Ty si sa ale rozhodol spojiť príjemne s užitočným a chcel si chytať aj ryby, takže ste sa presunuli. Áno, presunuli sme sa a samozrejme vybrali sme si také miesto, aby sa dalo aj teda aj kúpať. Hej, síce to už nebolo to ako na našej najväčšej rieke, ale jednoducho dalo sa. No a samozrejme aj s takouto intuíciou, že kde by tie ryby mohli byť, tak nejak. Dobre, tak poďme teda k rybám. Viem, že si chytal asi len sumcov, alebo v prvom rade si sa snažili loviť sumce. S nástrahovým rybám. V lete s nimi býva problém. Bol problém na rieke, kde si chytal s rybami? Tak my sme v podstate tú rybačku plánovali asi tým štýlom, že v prvom rade je to dovolenka, potom rybačka, takže také tie klasické prípravy, ako keď ideme čisto na ryby, že ja neviem, prichystanie si nástrahových ryb a ideme na ryby už nástrahovými rybami, aby sa nám tento problém nestal, hej, že ho napríklad na samotnom mieste nenachytáme. Tak toto sme neriešili, hej, proste keď nachytáme nástrahové ryby, budeme chytať aj trhačku, aj podvodný plavák, keď nenachytáme, tak budeme chytať možno prívlač, možno vábničku, hej, už tam sa dalo alternovať v podstate s viacerými možnosťami. Ten sumec je dosť taký vďačný v tomto, že sa tam dá viacerými technikami úspešne loviť. Jo, a pre akú techniku ste sa teda rozhodli vy? Tak v podstate na Dunaji sme chytali vábničku hlavne, aj plus prívlač. Podarilo sa nám tam chytiť, myslím si, že na tú krátku dobu, ktorú sme tam strávili, v podstate 1-2 dní, aj to ešte bola hladina vody dosť vysoko, ale malo to klesať počas celého týždňa, takže sme predpokladali, že tie loky sa nám budú zlepšovať, avšak prekazila nám to jedna búrka v Rakúsku. Následne potom prišli tie veľké búrky v Nemecku, čo nám povytápalo veľkú časť krajiny, no a už keď začala vstúpať voda, tak jednoducho sme to nie že vzdali, ale povedali sme si, že rozumnejšie bude radšej zmeniť revír na nejaký taký, kde sa dalo bez problémov loviť, ako tvrdohlavo tu sedieť na mieste, kde sme vlastne chceli okrem slnca aj v rámci tej rodinnej rybačky chytať aj kaprov a možno nejakú bielú rybu na kukuricu a na také klasické techniky, ak to tak môžem nazvať, z brehu. No a toto bolo tým pádom nemožné, lebo tá voda jedna vec, že bola pomerne vysoká, alebo predpoklad, že bude stúpať, prikalilo ju, začalo splavovať kopne čisto, takže sme to nesilili a ešte sme nakoniec inde. Dobre, poďme teda k rybám. Aké rybky ste nastražovali
na mieste, kde ste boli? Tak, bolo to miesto, ktoré bolo úplne ideálne na chytanie z brehu, hej, teda na tie klasické techniky, to znamená trhačka plus podvodný plavák, no a absolútne tam nebol problém nachytať, dá sa povedať, všetky bežné osvedčené druhý nástrojový hríb od nosala, pleskača, karasov sme pochytali, červenice, dosť plotíc lesklých tam bolo, to sú chránené, hej, takže to sme púšťali, ale jednoducho aj pri tom love tých nástrojových rybiek bola už celkom zábava, takže tam sme mali naozaj na výber, či už z veľkostných možností alebo z druhých možností nástrojových, čo vlastne použijeme podľa toho, čo sme chceli loviť. No a teraz poďme k tomu, že asi ste chytili aktivitu slunco, lebo ja už dopredu viem, že si mal dobré úlovky. Takže ktorá rybka, aby ľudia teda vedeli, čo napáť, ktorá rybka je najúspešnejšia? Tak v našom prípade sa nám najviac osvedčil klasický pleskač zelenkavý. V podstate na nich sme mali najviac záberov aj od malých slncov. Niekoľko nosalov sa nám tam podarilo uloviť. Ten nosal takisto je taký známy, že dokáže toho slnca vyprovokovať, aj keď má väčšiu veľkosť tá nástrahová ryba, ale proste na nich zaotočia aj menšia ryba. No a najväčšiu rybu sa nám podarilo chytiť paradoxne na karasa. Paradoxne hovorím preto, lebo ja karasa, keď si môžem vybrať medzi žiadnou nástrahovou rybu a karasom, tak niekedy uprednostňujem skôr žiadnu nástrahovú rybu. Podobne aj ja, áno. No a v tomto prípade to takisto bolo, ešte kamarát mi hovorí, lebo mali sme viac záberov ten večer v tú noc a jednoducho mali sme len dve nástrahové ryby do rezervy, nech ich teda nelikvidujeme zbytočne veľa a hovorím si, že dve do rezervy nám budú stačiť na 4 prúty. No a nestačili nakoniec, no a hovorí mi, radšej dáme toho karasa ako nič, hovorí mi, reku karasa, či na to buď teda zoberie veľká ryba, alebo jednoducho nič, a daj ho tam, tak sme ho tam teda dali, lebo však išiel som aj tú druhú dávať, lebo boli v podstate na dohudiča zlikvidované ryby, takže sa to v konečnom dôsledku oplatilo. A čo si chytil? No, chytil. V podstate prvá, keď nerátam menších slncov, takých do tej kategórie, ak to môžem nazvať mrazničkových, do tých 130, tak sme chytili prvého, ten mal 216 cm, no a 2 hodiny po ňom sme chytili 194 cm. A na čo zabrali? 216 a 194? Tak, to som už v podstate povedal, že tá 216 na karasa, no a tá 194 zabrala na pleskača zelenkavého, takého väčšieho, takého 35 cm. Práve to sa chcem opýtať, že niekto vyberá karasov podľa veľkosti, už keď teda musí dať karasa, tak dáva skôr takých menších. Mal si, akého veľkého karasa, koľko mal? Ten mohol mať tak 35, možno do 40 cm, taký pomerne veľký. Takže taká 1,5-kilová ryba, kilo a pol. Áno. Tá 216 na fotografiách strašne veľké brucho, ako keby nebol vytretý. Tak, ťažko povedať, hej, už bolo to v podstate na konci toho žravého obdobia po nerese, či ten sumec sa dokázal tak napratať za tú krátku dobu, ale to je jedna vec. Druhá vec, aj na stavbe tela bolo vidno, že ten sumec bol proste taký, ak sa povie, hej, že doslova prasiatko, takisto aj medzi ľuďmi, hej, nie každý, kto má 190 na rovnakú váhu, takže asi tak je to nejako podľa mňa. Áno, to príklad, my dvaja, áno. No ja nemám 190 a váhu mám asi rovnakú, takže... Dobre, ako to pokračovalo? To bola taká bombová noc iba jedna, alebo bolo ich viac? V podstate... Čo sa týka ďalšej noci, tak tam plávalo zase dosť takého bordelu, ja neviem, riasy a podobné veci, čiže tam zo štyroch hríb boli tri buď zamotané, alebo komplet obalené riasami, čiže tam nejaká šanca na záber v podstate nebola. A jedna ryba, čo bola čistá, tá bola akorát hryznutá od nejakého malého slnca. A posledná noc, tá sme mali bez záberu. Tam zo štyroch hríb zase boli všetky ryby bez problémov, len jedna bola zamotaná, no a tri boli... Pekne plávali, pracovali, už to bolo bez záberu, čiže ťažko povedať, či to bolo akurát tým, že sme ešte trafili ten koniec toho žrania, alebo jednoducho to bola zhoda náhod. Ale už potom ďalšie dve noci, čo sme tam boli, sme záber nemali. Áno, je to tak. Aj z mojej skúsenosti je to, že na rieke po nerese začnú brať malí, potom pokračujú veľkí a potom oni žerú, oni sa potom rozplávajú na tie svoje stanovišťa a potom už nelovia tak intenzívne, takže sú poschovávané a tedy treba nájsť miesto, kde loví a hlavne deň, kedy loví, lebo on neloví každý deň. Dobre, tak ja ďakujem Rudovi a opäť sa potvrdilo to, čo som niekedy tvrdil, keď sa ma ľudia pýtali, že prečo mávam také úspechy, keď som to ešte vážnejšie venoval som tom. A ja som vždy povedal preto, lebo idem na ryby, keď berú a nie, keď mám čas. Takže o čom to bolo? Vystihol si tú dovolenku a aktivitu rýb, lebo keby si šiel o týždeň, tak to môže dopadnúť úplne ináč.
Tak ja už keď sme išli na tú samotnú dovolenku, tak som bol tak celkom rád, že akurát je to obdobie, vďaka tomu, že som teraz sledoval tie teploty vody, hej, že akurát by to malo byť tak, že tá ryba žrať bude, hej, poňare sa, že matematicky to tak proste vychádzalo. No a dovolenka bola prvorade, hej, s rodinou a popri tom ten lov ryba, vďaka tomu, že jednoducho sa tá ryba loviť podarilo, tak zase tá dovolenka mala aj taký ten punkt toho, že áno, bola úspešná aj z hľadiska toho rybačenia. Dobre, ďakujem, to bol Rudo Švárd za jeho krásne úlovky, s vami sa lúčim, teším sa na budúce, majte sa dobre.